Práve teraz sa na našej krásnej planéte nachádza približne 7,5 miliardy ľudí, z toho 0,07% Slovákov. A ty si jeden z nich. Si jedinečná bytosť, tak ako všetci ostatní. V každom prípade, v dnešnom videu sa budeme zaoberať tým, aká je šanca tvojho narodenia. Predtým, než začnem, by som chcel, aby si každý z vás typol, aká tá šanca je. Môžeš to napísať v percentách, trebárs 25%, alebo vo forme 1 ku niekoľko, trebárs 1 ku 9. Je to tam? Napísal si? OK, môžeme sa do toho pustiť. Touto otázkou sa zaoberal doktor Ali Binazir a jeho výskum priniesol celkom zaujímavé výsledky. Takže, na to, aby tvoji rodičia mali teba, sa najskôr museli stretnúť. Ak zoberme do úvahy, že svet bol pred 20 rokmi o niečo menší a tvoj oco aj tak nemohol stretnúť všetky ženy na zemi, tak šanca, že stretol práve tvoju mamu je 1 ku 20. 1000. Ale to, že sa dvaja ľudia stretnú, ešte nemusí znamenať, že spolu budú mať deti. Najskôr spolu musia prehovoriť, to je šanca 1 ku 10, potom spolu musia ísť na rande, opäť šanca 1 ku 10, 1 ku 10, že spolu budú dlhšie chodiť a nakoniec ešte šanca 1 ku 2, že budú spolu dostatočne dlho na to, aby mali deti. Z toho vyplýva, že šanca, že po ich stretnutí budú mať deti je 1 ku 2000. Ak skombinujeme šancu, že sa stretli so šancou, že ich stretnutie viedlo k tomu, že mali deti, tak zatiaľ šanca toho, že si sa narodili je 1 ku 40 miliónom. To je trojnásobne menšia šanca, ako že vyhráš lotériu. Už sa cítiš špeciálne? Nie? Tak sleduj ďalej, pretože teraz sa to len rozbieha. Dobre, tvoji rodičia sa rozhodli, že budú mať dieťa. Teda možno to nebolo v pláne, ale to nie je podstatné. Na to, aby si vznikol ty, bola potrebná spermia a vajíčko. Každá spermia a každé vajíčko sú geneticky odlišné a ty si výsledkom jedného konkrétneho vajíčka a jednej konkrétnej spermie. Žena má za celý svoj život okolo 100 000 životaschopných vajíčok, ktoré sa môžu niekedy dostať do maternice. Muž vyprodukuje za čas, kedy je žena plodná, okolo 4 bilióny spermií. Z toho vyplýva, že šanca, že sa stretne to vajíčko a tá spermia, z ktorej si ty, je zhruba 1 ku 400. Biliardám. Ale to ešte stále není všetko. Na to, aby ťa tvoji rodičia mali, najskôr tvojich rodičov museli mať ich rodičia, ich rodičov ich rodičia a ich rodičov ich rodičia a ich rodičov ich rodičia. Budeme rátať s tým, že pred nami bolo ešte približne 150 000 generácií ľudí. No a keďže minulosť bola taká, aká bola a nie vždy každý človek mal dieťa, budeme predpokladať, že v 50% sa tak stalo. V tom prípade šanca, že celý tvoj rod ostal nenarušený je 1 ku 10. Umocnené na 45 000. Toto číslo je 10 na 562 krát väčšie ako počet atomov v celom pozorovateľnom vesmíre. Ale to ešte stále nie všetko. V tých 150 000 generáciách sme ešte nezarátali šancu, že sa stretne práve tá spermia a to vajíčko. Ak to teda zarátame, tak zistíme, že výsledná šanca toho, že si sa narodili je 1 ku 10, umocnené na 2 685 000. To je jednotka a za ňou ešte 2 685 000 nul. V percentách je to 0.2684997.01%. Takže ak sa niekedy budeš cítiť, že nemáš žiadne šťastie alebo budeš smutný, spomeň si na to, že ty si tá spermia, ktorá vyhrala.